Košickí hokejisti odštartovali play-off dvoma domácimi víťazstvami 4-1, 5-3 nad ambicióznym a húževnatým nováčikom z Banskej Bystrice. Úlohu favorita potvrdili aj vďaka kvalitným presilovkám a na stredné Slovensko cestovali za stavu 2-0 na zápasy. Tak mne osobne sa dnešný zápas lepšie ako včera, lebo včera predsa len bola tá nervozita. No, ten prvý zápas bol trošku taký nervóznejší, ale teraz to už opadá a dúfam, že čím ďalej, tým to bude lepšie. Bol tam priestor, šiel som tam a padlo to tam. Aj keď je play-off, ale nechceme len, dá sa povedať, kaziť hru alebo brániť. Chceme hrať to, čo sme hrali celý rok, aj keď je to už play-off. V treťom štvrťfinále využili Bystričania výhodu domáceho ľadu, keď zúžitkovali vylúčenia favorizovaných košických hokejistov. 4 využité presilovky boli základom bystrického víťazstva v pomere 6-3. My sme mali zlý vstup do zápasu hneď v úvode prvej tretiny, v 3. minúte. Taktická chyba na útočnej modrej čiare. Okamžitá kolmica, sám na bránu, premenená šanca. Stihli sme vyrovnať v zápätí hneď húževkom, ale opäť sme faulovali nedisciplinovanosťou vlastne. V dnešnom zápase sme dostali 4 góly v presilovej v oslabení, teda v presilovej hry Banskej Bystrici. Fakt dnes boli veľmi efektívni Bansko-Bystričania v presilových hrách. Na to sme síce upozorňovali, že určite budú pracovať na týchto veciach, ale tak vrátilo sa nám to ako bumerang z domáceho prostredia. A potom Bystrica, keď bola v laufe, my sme už skúsili niečo ešte urobiť s tým zápasom v stavu 6-1, ale strelili sme ešte 2 góly, potom vlastne už sa nám nepodarilo nejak prísť do kontaktu trošku tesnejšie a samozrejme výsledok, ktorý dnes v dnešnom zápase sme dosiahli, nás mrzí. Ale také je play-off, my sa musíme z toho zápasu predovšetkým poučiť a vykročiť zajtra do zápasu a začať úplne inak, ako sme začali. Tak Miro mi povedal proste, že mám na tie 3 góly čo najskôr zabudnúť, chytať si svoje a že zajtra sa vyspíme nový zápas, takže bolo to už vtedy 6-2. Treba na to proste zabudnúť, vyspať sa a zajtra vyhrať a bude to dobré. Zlomový štvrtý zápas vyhrali Košičania 2-1 až po samostatných nájazdoch. Rozhodujúci premenil Jaroslav Kmiť. Splnili tak úlohu vyhrať Banskej Bystrici aspoň jeden zápas. Trošku mi to nám začal ten puk tancovať medzi kruhami a v poslednej chvíli som si ho stelmil, takže vyšlo to tak, ako malo. Predtým som chodil druhý a dvakrát som nedal a teraz som sa rozhodol, že pôjdem tretí a bolo to šťastné rozhodnutie. Tak ja som aj išiel za Lipkom sa pýtať, že či to urobiť, že či to nebude čakať. Lipa hovoril, že budím, že keď je to dobre urobené a skoro vystavené, tak tam je malá pravdepodobnosť to chytiť. Hneď prvý štvrťfinálový mečbal košickí hokejisti dokázali využiť. Súpera zlomil v polovici zápasu 2 gólmi Rudolf Huna a nulu vychytal brankár Hudáček. HC Košice po výhre 4-0 a 4-1 na zápasy zaslúžene postúpil do semifinále. Nadviazali sme na posledný zápas, keď sme dobrou defenzívou vlastne uspeli v zápase. Darilo sa nám to až do chvíle, pokiaľ sme urobili jednu hrubú chybu. Také chyby sa robia a pomohlo nám to a naštartovalo nás to. Výsledkom bol ten prvý gól, ktorý fakt nás nakopol a mužstvo sa uvoľnilo a potom už začali sme hrať aj kombinačne veľmi dobre. Potom ešte 2 rýchlymi gólami nás super uzemnil. Nedokázali, alebo nenašli toľko síl, aby sme otočili zápas.
Košičanom k postupu. V mojej osobe určite majú ďalšieho fanúšika viac, pokiaľ nás nevyradili, a ja verím, že ten vytúžený titul, na ktorý sa čaká, že to dosiahnu. Tono, všetko najlepšie. Díky. Ďakujem. Ťažkú a dlhú semifinálovú sériu otvorili košickí hokejisti víťazstvom 2-1 nad Zvolenom, keď sa rozhodovalo až v predĺžení. Určite to bol šťastný gól, musím povedať, a dobrú robotu tam odviedol Rudo Huna za brankou, ktorý na mňa počkal a snažil sa mi ten puk dať. A troška so šťastím sa tam aj odrazil od braniaceho hráča, od Korčule a ku mne. Ja som sa to snažil streliť do brány a vďaka Bohu, že to tam vošlo. Už keď sme sa dostávali do tých šancí, tam vždy nám nejako zasiahol ten brániaci hráč a tie prihrávky 2-1 nám nevychádzali. A nakoniec 2,5 minúty hrubá taktická chyba nastala. Takáto chyba, alebo situácia, ako sa vyskytla pred tým vyrovnávajúcim golom, sa nemôže stať 2 minúty alebo 2,5 minúty pred koncom. Ako to sme si vysvetlili a cez tú prestávku pred predĺžením a našťastie sme ten zápas vyhrali. Tak ja som najprv nevedel, čo mám robiť, neveril som tomu a potom som sa tešil s chlapcami. Vyrovnaný a dramatický druhý semifinálový zápas prehrali Košice 1-3. Misky Váh sa priklonili k hosťom v úplnom závere. Jediný gól Šimurdu na výhru tento raz nestačil. On to vystrelil, brankár to vyrazil pred seba, ja som si to kopol nohou a v páde obranca ma trošku ešte podrazil, ale už bola prázdna brána, takže tam nebolo čo riešiť a že to padlo, no som rád, ale ako som povedal, za to, že sme dnes prehrali, určite to obetoval by som aj ten gól, hlavne aby sme vyhrali. Prvý tam bolo to, že presne v tom momente, keď ja som išiel dozadu a Lukáš vyvíjal robotu proti smernú kľúčku, ja som tiež musel zabrzdiť, aby som neošiel do tej brány a trafil to presne vtedy, keď som proste aj ja zabrzdil a z tých v úvodzovkách tvrdých nôh už som to mal tú pozíciu ťažšiu, aby som chytil ten puk, škoda toho. No, vlastne tam už sme hrali tú presilovku, ja už viac menej som chcel striedať, ale dostal som puk, ale bol taký ťažký. No, chyby rozhodujú a tá chyba rozhodla dneska. Tretie dejstvo semifinále nezastihlo Košičanov v optimálnej pohode. Výsledkom bola prehra 1-4 vo Zvolene a za stavu 1-2 na zápasy bili tréneri na poplach. Tak recept je jediný, zjednodušiť to a tí, čo tam pôjdu, musia to zobrať na seba a nevymýšľať. Sme mali pekné akcie niektoré, chcelo to gól, chcelo to trošku zachovať kľud zakončení, zodvihnúť to hore pri tých sklzoch ľacových. Ísť priamočiarejšie do brány súpera, nie po krídlach nejak vnikať, robiť protismerné kľúčky, nahrávať si to okolo modrej čiary. Fakt jedine zefektívniť streľbu, veď tretí zápas z našej strany a po jednom góle určite nemôžeme s jedným gólom zvíťaziť na Zvolenom. Meeting hráčov pred kľúčovým štvrtým semifinálovým duelom vrátil do tímu hernú pohodu. Výsledkom bola skvelá hra a presvedčivé víťazstvo 5-0 na zvolenskom ľade, podložené výborným výkonom brankára Lipovského. V sérii sa začínalo odznova. Si
povedali, že musíme viac strieľať na ísť pre tú bránu. Padlo nám to tam a potom sme dobre ubranili naozaj to oslabenie a ja si myslím, že to bol zlom zápasu. Išli ste do bránky v pozícii, keď Košice museli vyhrať, čo bola naozaj pre brankára veľmi ťažká pozícia. Tak bolo to ťažšie, možno troška na hlavu, ale ak ste videli, chalani výborne začali a ten zápas sme držali od začiatku už do konca v rukách. Ani šťastný gól obráncu Brúna zo začiatku zápasu nezastavil rozbehnutých Košičanov na ceste za výhrou 3-1. V sérii sa tak ujali vedenia 3-2 na zápasy. Mali sme dobrý úvod do zápasu, prehrávali sme rýchlo, mali sme také ťažké nohy, zle sme korčulovali, v podstate za toho stavu 1-0 Miro chytil určite 2 tutovky, to nás troška zdvihlo, pretože mohlo byť kľudne 2-0. Samozrejme je to zase na hlavu, lebo dostať takto rýchlo gól, tak musíme sa rýchlo spamätať vždy, ale hovorím, dobre bolo, že to chalani otočili. Tak určite, že nás ten zápas veľmi povzbudil v tom zvolenie a viac menej nám ukázal smer, akým sa máme uberať a čo na nich platí a snažili sme sa to hrať aj dneska. Zo začiatku nám to troška nevyšlo, ale mali sme na to 60 minút, aby sme to otočili a podarilo sa nám to. Rozhodujúci 7. zápas semifinále zvládli hokejisti Košíc vo veľkom štýle. Súpera v Stylaréne rozdrvili 8-2 a po víťazstve 4-3 v sérii zaslúžene postúpili do finále. Za to, že Jure Sikura povedal mi, aby som mu donesol CD-čko s určitou hudbou a vždy, keď som mu donesol nejakú hudbu, tak vždy mi išlo, tak som to skúsil aj tento raz a vyšlo to a som rád, asi mu budem dávať CD-čka pravidelne. Ja si myslím, že to nemali ľahké a už po tých 5 góloch už určite tá hlava vypne a je myslel niekde iné ten hráč a dotiahli sme to tam, kde sme to dotiahli a vlastne Zvolen ide domov a majú po sezónu. Ten 200, no, tak už sa mi dá určite viacej, ale v extralíge slovenskej určite teší to a tak dúfam, že to ešte bude pokračovať, ale sa nám podarilo ten maličký krôčik k tomu nášmu cieľu a už tá nálada je lepšia. No. Veľký boj o zlato otvoril a zakončil 2 presnými strelami košický útočník Jan Kopecký. Víťazstvo HC v pomere 4-2 bolo cenné a mimoriadne dôležité. Ten první gol to tam perfektně Štěrby vystřelil od modré čáry, se to tam odrazilo, jsme tam stáli 2 před bránou, se mi to odrazilo přesně na hokejku a jsem to tam jenom doklep. Skalica hrá s 5 hráčmi.
sme tam si povedali, že to budeme nahadzovať na bránu, strieľať švihom, aby to mohli útočníci doražať a vlastne ja som to tam hodil, videl som tam Peťa pred bránou aj Jana Kopeckého, tak chvála Bohu to tam padlo. No. Nadšení fanúšikovia videli v košickej Styl-aréne opäť výhru svojich miláčikov, tentoraz 3-1. Dve víťazstva Košičanov na domácom ľade boli základom spanilej zlatej cesty. Tak to aj vypadalo. Prvú tretinu hrali dobre a podržal nás Miro Lipovský a sme radi, že sme dali góly potom. Myslím si, že zase sme mali veľa šancí rovnako ako včera. Zase sme Palo Rybár všetko pochytal. Tak my sme si povedali po tých nejakých tých krízových zápasoch, ktoré sme mali nevydarených, že musíme všetko paliť na bránu, lebo inak gól nepadne a že to padlo zrovna mne. A tak ono to je o šťastí a ja som rád, že to padlo. Ako mne to je jedno, kto tie góly dá, hlavne, že vyhrávame. Famózny výkon košického kolektívu priniesol zaslúženú výhru 5-2 v treťom finále na Záhorí. Košickí hokejisti nedali domácim žiadnu šancu. HC bol iba krôčik od titulu. Prvý finálový mečbal košickí hokejisti nevyužili, ako by si oslavy majstrovského titulu nechávali na domáci ľad. Po prehre 2-8 cestovali súperi opäť na východ Slovenska. Išli sme do vedenia ako včera, no ale potom nás pribrzdilo oslabenie od dvoch hráčov. Tak ich nakopla, dali tam gól, vyrovnali to a potom sa dostali do vedenia a to sme vedeli, že budeme mať ťažké, ak pôjdu do vedenia. Tam sa to zlomilo a potom už sa Skalica rozbehla, dávali góly a my sme to nevedeli zastaviť. My jsme pořád na koni a navíc hrajeme doma, takže teďka je to opět na nás, aby jsme to zakončili. Vyše 8 000 divákov v Styl-aréne sa chystalo na veľkolepé oslavy majstrovského titulu, lenže Skaličania boli proti. Po rozhodujúcom samostatnom nájazde Pálfiho vyhrali 4-3 a v sérii znížili na 2-3. Bohužiaľ, taký je šport. Dali jeden gól viac ako my a vyhrali.
Lenže košickí hokejisti už neponechali nič na náhodu. V Skalici víťazia 3-2 na samostatné nájazdy. 10. apríla 2009 premieňa kapitán HC Juraj Fajt rozhodujúci nájazd a brankár Julius Hudáček kryje pokus Pálfiho. Na skalickom ľade vytriskne zlatá košická radosť. Po 10 rokoch sa slovenský hokejový titul vracia zaslúžene do Košíc. Dlho sa čakalo, ja si pamätám ten pocit posledný. A ja neviem, som strašne šťastný, že som sa toho dočkal a dožil a naozaj som strašne šťastný. Bol to súboj Skalica Košice, samozrejme, syn otec, tam bol taký mini súboj, tak no otec má titul, teraz bola rada na mne. Tak podľa týchto divákov alebo fanúšikov, čo tu čakajú, tak je tu niečo neskutočné.